Bratia, sestry, vážení rozhlasoví poslucháči, vítam vás na dnešných službách Božích. Sú to služby Božie, na ktorých si budeme hovoriť o tom, aké je dôležité spoločenstvo v zbore a ako je dobré toto spoločenstvo upevňovať a akým spôsobom teda ho treba upevňovať. Nech sa Pán Boh teda prizná, či už teraz dopoludnejším službám Božím alebo potom popoludní a nech je s nami, nech nás vedie a sprevádza, aby sme boli slobodné Božie deti, nezávislé od akýchkoľvek závislostí. Služby Božie, ktoré konáme v mene trojediného Boha Otca, Syna i Ducha Svätého, začneme predspevom Najsvätejší. Najsvätejší, Oh.
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. Ježiši Kriste, milosrdný Synu Boží, prosíme ťa srdečne, predchádzaj nás na všetkých našich cestách svojou milosťou a požehnaním. Zostávaj s nami, aby sme mohli byť účastní tvojho pokoja a daj nám moci a síly, aby sme sa mohli postaviť proti každému pokúšaniu diabla, sveta a svojho tela. Učiň to pre svoje zásluhy a obeť krvavú, požehnaný Pane, na veky vekov. Poprosím sestru Editku a Zuzku, aby nám prečítali biblické texty a potom sestru Dorotku o modlitbu. Starozákonný text je napísaný v knihe Kazateľ v 12. kapitole vo veršoch 1 až 7. Pamätaj na svojho stvoriteľa v dňoch svojej mladosti. Skôr ako prídu zlé dni a priblížia sa roky, o ktorých povieš, nemám v nich záľubu. Skôr ako sa zatmie slnko a svetlo, mesiac a hviezdy a oblaky sa vrátia po daždi, vtedy, keď sa strážcovia domu budú triasť, silní mužovia sa zhrbia, ženy, čo melú, prestanú pracovať, lebo ich bude málo, a zatemnia sa tie, čo vyzerajú z okien. Dvere na ulicu sa zavrú, keď bude tíchnuť zvuk žarnova. Zvýši sa jeho hlas na vtáčí hlas a stlmia sa všetky céry spevu. Bude sa báť aj výšin a postrachu na ceste. Mandľovník rozkvitne, kobylka oťažie a odkvitne kaparka, lebo človek odchádza do svojho večného domu a po uliciach obchádzajú trúchliaci. Skôr ako sa pretrhne strieborný povrázok a rozbije sa zlatá čaša, skôr ako sa roztrepe džbán nad prameňom a poláme sa koleso na studni, prach sa navráti do zeme, ako bol prv, ale duch sa vráti k Bohu, ktorý ho dal. List Jakuba, kapitola 2, verše 15 až 18. Ak brat alebo sestra nemá odev a nedostáva sa im denný pokrm a niekto z vás im povie, choďte v pokoji, zohrejte a najeste sa, ale nedáte im, čo potrebujú pre telo, čo je to platné. Tak aj viera, ak nemá skutkov, je sama o sebe mŕtva. Ale povie niekto, ty máš vieru a ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov. A ja ti zo svojich skutkov ukážem vieru. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen.
Pane Bože, ďakujeme Ti za Tvoju ochranu a starostlivosť tento týždeň, za všetko, čo sa nám podarilo Tvojou pomocou uskutočniť. Pane, prosíme za ľudí, ktorých postihli záplavy. Prosíme, aby sa im dostalo pomoc, aby mohli vnímať, že Ty stojíš blízko tých, ktorí trpia. Prosíme sa tých, ktorí stratili základy svojej existencie, aby si ich viedol a ukázal spôsob, ako by sa mohli opäť postaviť na nohy. Prosíme za ochotných pomocníkov, darcov a aby sa každá pomoc dostala práve tam, kde je potrebná. Chceme Ti ďakovať za to, že sa mohla uskutočniť Lego party minulý týždeň. Ďakujeme Ti za deti i rodičov, ktorí prišli v hojnom počte. Ďakujeme, že mohli mať super čas tu a prosíme Ťa, aby otvárali srdcia a aby si Ty mohol byť im ich spasiteľom. Ďakujeme Ti za našich služobníkov a prosíme o to, aby si ich žehnal tej službe a dal im radosť z toho, že môžu slúžiť. Ďakujeme Ti za to, že dnes môžeme oslavovať sporový deň. Ďakujeme Ti za možnosť byť spolu. Prosíme, aby láska medzi nami rástla a tiež, aby sme dokázali medzi sebou prijímať nových ľudí a byť tu pre nich. Ďakujeme Ti za každého jedného z nás, za to, že každý je jedinečný, Tebou milovaný a povolaný do služby. Prosím, aby sme sa navzájom povzbudili a podporili v službe, aby každý mohol slúžiť tým, čo má, tým, aký je, aby sme dary, ktoré sme dostali od Teba, rozmnožili tak, ako si Ty to praješ. Daj nám ochotné srdce, odvahu a príležitosti. Daj, aby sme vstúpili do tých dobrých skutkov, ktorý si Ty už dávno pripravil pre nás. Ved nás Duchom Svätým a nech sa buduje Tvoje kráľovstvo aj v našom zbore. Amen.
Dnešné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Matúš 22. kapitole. Keď farizeji počuli, že umlčal Sadukajov, zišli sa a jeden znali zákona, pokúšal ho touto otázkou. Majstre, ktoré je veľké prikázanie v zákone, odpovedal mu, milovať budeš Pána svojho Boha celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. To je prvé a veľké prikázanie. A druhé je mu podobné, milovať budeš blížneho ako seba samého. Na týchto dvoch prikázaniach sa zakladá celý zákon aj proroci. A keď sa farizeji zhromaždili, spýtal sa ich Ježíš, čo si myslíte o Kristovi, či je syn, povedali mu, Dávidov. Riekol im, akože ho teda Dávid môže nazývať v duchu svojim pánom, keď hovorí. Povedal Pán môjmu pánovi, posaď sa mi na pravici, dokiaľ ti nepoložím pod nohy tvojich nepriateľov. Keď ho teda Dávid pánom nazýva, akože mu je synom. A nikto mu nevedel odpovedať ani slovo, ani sa ho od toho dňa nikto neopovážil viac spýtovať. Sláva tebe, Hospodine, halleluja.
Milostivý Pane, chválime Tvoje meno, pretože prichádzaš k nám a pretože sme poznali, že Tvoja moc je nesmierna, že Ty konáš v živote človeka veľké veci. A tak prosíme ťa, aby to tak bolo aj dnes. Amen. Slova písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ pre dnešnú kázeň, nachádzame napísané v prvom liste apoštola Pavla Korinským, kde v prvej kapitole, v 4. až 9. verši čítame. Neprestajne ďakujem Bohu za vás, za Božiu milosť, ktorej sa vám dostalo v Kristovi Ježišovi. Že ste v ňom boli obohatení všetkým, každým slovom a všetkou známosťou. Len čo sa utvrdilo medzi vami svedectvo o Kristovi, takže nemáte nedostatok v nejakom dare milosti, očakávajú zjavenie sa nášho Pána Ježiša Krista. On vás aj utvrdí až do konca, aby ste boli bezúhonní v deň nášho Pána Ježiša Krista. Verný je Boh, ktorý vás povolal do spoločenstva svojho Syna, Ježiša Krista, nášho Pána. Amen. Toľko je slov písma. Bratia a sestry, je to skvelý začiatok tohto prvého listu. Myslím, že keď sa korinskí kresťania zhromaždili, aby počuli tento list, pretože taký bol zvyk, že keď prišiel takýto list od Pavla, tak ľudia boli zvedaví, samozrejme, čo im píše a čo im chce odkázať a čo im chce povedať. A Pavel začína naozaj tento svoj list tým, že jednak neprestajne za nich ďakuje Bohu, teda ďakuje Bohu, modlí sa ďakovnú modlitbu za Božiu milosť, ktorá sa rozprestrela medzi Korinťanov a ktorú mnohí prijali za to, že sa stali Božími deťmi, že Ježiš sa stal ich spasiteľom a pánom, že naozaj sa stal Kristom, záchrancom, Mesiášom a že je to známe všetkým ľuďom, že podľa toho ich rozlišujú. Toto sú tí, ktorí patria Kristovi. Toto sú tí, ktorí ten Ježiš, ktorý zomrel na kríži, sa stal Kristom, spasiteľom. To sú oni, to sú títo ľudia. Dobre sa to počúva. A dobre sa to počúva ako chvála od veľkého apoštola. Od v podstate toho, ktorého si Boh použil ako otca zakladateľa tohto cirkevného zboru. A určite aj Pavel mal dôvod na ďakovanie za korinský zbor, pretože keď počúval tie správy, že stále ten základ je úplne jasný, že je to Ježiš Kristus a že oni očakávajú toto zjavenie Ježiša a že v tomto očakávaní, že opäť príde a opäť ich vykúpi, opäť ich zachráni a zoberie k sebe, že toto je v nich a že je to súčasťou ich bytia. Dobre sa počúva ju správy o každom cirkevnom zbore, kde človek počuje, že fungujú základné veci a ešte aj čosi navyše. Že teda ľudia sa tam nestretávajú len preto, že v nedeľu je otvorený kostol a že sú tam služby Božie, ale že je tam aj spevokol, aj besiedka, aj vyučovanie náboženstva, aj konfirmácia, aj biblické hodiny, a ja neviem čo všetko, ďalšie a ďalšie aktivity. Vždy je to dobrá správa. A vždy je to dôkaz toho, že Pán Boh požehnáva takéto zbory, že môžu tí ľudia sa takto stretávať. A na druhej strane je to aj dôkazom toho, že tí ľudia majú záujem o nielen o Božie slovo, a nielen o duchovné veci, ale majú záujem aj o spoločenstvo jeden s druhým.
Takže skúsme si načrtnúť a povedať, ako to je teda s nami, ako je to s tebou a ako je to vlastne aj s tým stretávaním, nakoľko sú tieto veci dôležité a potrebné a v mene koho a čoho sa treba stretávať. Chýr o každom zbore je teda rôzny. Ja teda nejako veľmi neskúmam, nepátram, aké chýry idú o našom zbore. Človek sa teší a raduje z každého človeka, ktorý tu príde a môže tu s nami byť. Vždy sa teším, keď tu vidím staré známe tváre. Vždy, keď sa pozriem napravo, naľavo, hore, dole a keď vidím, že to miesto, kde ten človek sedáva, je obsadené, tak mám z toho samozrejme radosť a taký pokoj. Ale keď vidím, že to miesto je už nejaký čas neobsadené, tak začínam mať obavy a takú otázku, že čo sa deje. A keď sa dozviem, že to bolo iba čosi, čo týkalo odcestovania, tak samozrejme je to v poriadku. Keď je tam choroba, tak sa modlím. Naozaj sa modlím za ľudí, ktorí za vás, ktorí viem, že ste chorí, ak sa dozviem túto správu. A samozrejme sú miesta, ktoré zostanú trvalo neobsadené, pretože ľudia odišli. Odišli, buď sa odsťahovali, alebo odišli niekde inde. Ale mám ešte ďalšiu radosť, keď vidím prichádzať nových ľudí. Keď vidím, že sú tu medzi nami ľudia, ktorí tu neboli a teraz tu sú. Aj dnes tu takí ľudia sú. Tak sa celé teším a radujem, že to tak je. A treba, aby sme sa aj my učili príjmať takýchto ľudí a možno, že bojovať aj za ich životy, pretože nie všetci, ktorí sem prichádzajú, majú pokoj a mier v srdci. Ale naopak, majú mnohé otázky, mnohú bolesť, mnohý žiaľ, ale aj závislosti, ktorých sa nevedia zbaviť a nevedia sa z nich vymaniť. A pritom v srdci túžia byť slobodní alebo slobodné od svojich závislostí. Toto je cirkevný zbor a toto je ten môj obraz, keď sa na vás dívam smerom dole. Dôležité je, a to Pavel napriek tomu, že ten prvý list Korinským a vôbec tie listy do Korintu inak veľmi nešetria tých Korintianov, pretože boli tam roztržky, rozbroje, boli tam rôzne sváry a spory. Dokonca diali sa tam také veci, že aj nám by dnes ešte vlasy dubkom stávali. Že toto všetko sa samozrejme potom Pavel rieši v týchto svojich listoch. Ale jedno je zaujímavé, že nikdy, aj keď teda veľmi ostro napomína Korinťanov a keď ich kará za ich roztržky, za ich rozbroje, za ich nelásku, za ich spory a súdy, nikdy nespochybňuje, že ten základ, na ktorom sú zbudovaní, je Ježiš Kristus. Toto vôbec nespochybňuje. O tom už ďalej není reč. On samozrejme ich napomína, aby to poznanie Ježiša, aby od neho neodišli, aby si ho možno že nejako nezamieniali, ale nespochybňuje ho. A viete, toto je čosi, čo je nesmierne dôležité. A chcem dnes aj po obede teda akoby trošku na to nadviazať a hovoriť o tom základe, ktorým je Ježiš Kristus, keď budeme mať zborový deň. Ale chcem teraz tu do obeda tak nejako dať vám dôležitú otázku a položiť ju všetkým nám na srdce. Čo je základom nášho duchovného života? Čo je základom našej viery? Kto je v strede nášho života? Tieto otázky sa teraz vynorujú v tejto modernej dobe s veľkou naliehavosťou práve v cirkvi. Pretože dnes prechádzame takým zvláštnym obdobím, zvláštnymi časmi,
kedy naozaj navonok vyzerá tá cirkev veľmi, veľmi fajn. Ja som videl v týždni obrázky nového chrámu Notre Dame v Paríži. Viete, že pred pár rokmi zhorel a je znovu postavený. Je to veľkolepý, nádherný a krásny chrám. Nádherný. Dokonca po nejakých veľkých diskusiách vo Francúzsku dali na ten chrám, alebo dávajú na ten chrám aj kríže, teda dávajú úplne do pôvodného stavu. Ale viete, keď sa tam slúžili tie omše, ktoré tam bývali, tak nikdy tam nebolo viacej ako 200 ľudí. Čo si môžeme povedať, že super, 200 ľudí. Ale ten chrám je obrovský. A Paríž má milióny a milióny ľudí. A tam príde pár desiatok, maximálne tak do 200 ľudí vraj. To je to. Čo z takého kostola, ktorý je nádherný a krásny, postavený za možno miliardy a oprávený za miliardy, keď je v princípe takmer prázdny. A ešte je otázka, že keď tam aj tí ľudia prídu, kto vie, čo tam všetko počujú a že či to, čo počujú, je vlastne ich vedie ku Kristovi a buduje v nich Krista ako základ ich života. To ja neviem, samozrejme, ani nebudem tu šíriť konšpirácie, ale máme častokrát tieto správy z tohto západného sveta, že cirkev robí veľkolepé podujatia, veľkolepé akcie, veľkolepé, nádherne buduje, opravuje nádherné chrámy, ale že to duchovno sa nejako vytráca a vyvetráva, pretože miesto Krista sa tam dosadzuje kdečo iné. Kdečo iné. A toto je, čo vám chcem povedať, že na toto treba dbať a na toto treba pamätať. A prečo? Prečo má byť Kristus, Pán Ježiš Kristus, základom nášho života? Xkrát o tom tu počujeme, xkrát si o tom hovoríme a stále je to dôležité povedať. Lebo neexistuje človek a neexistuje žiadna iná vec, ktorá by mohla vás opäť postaviť na nohy, keď ste zrazení k zeme. K zemi, bôľom, zármutkom, odchodom blízkeho človeka alebo nejakou chorobou a nemocou. Iba Ježiš vás môže postaviť na nohy a dať vám opäť cieľ a zmysel života. Všetko ostatné, čo tu na tomto svete je, môže byť skvostné a veľmi dobré. A ja vôbec netvrdím, že sú aj ľudia mimo viery, ktorí sú mimo cirkvi, ktorí dokážu byť veľmi dobrými priateľmi, dokážu veľa v človeku dať a veľmi pomôcť. Ale nikdy vám nedajú a neotvoria cestu k večnému životu, pokiaľ nemajú sami Ježiša Krista vo svojom srdci. A toto je naša zvesť. A ďalšia vec. Neviete sa zbaviť svojich závislostí na alkohole, na gamblovaní, na drogách možno, na ja neviem čo všetkom je človek závislý, však tých závislostí dneska 1 500 000, tak teraz rýchlo ma aj sociálne siete napadli. Proste závislosť na závislosť. Niektoré tie závislosti sú očividné a zrejme, keď vidíme každý deň sa tacka tých istých ľudí opitých, tak sa vieme tak povýšiť a pohoršiť, ale potom rýchlo utekáme domov a už sme na sociálnych sieťach. Hodinu, dve, tri, šesť. Až dokiaľ neodpadneme do postele a už musíme spať. Je to tak? Ja neviem, v živote koho to tak je. A Ježiš nám túto závislosť, akúkoľvek chce zobrať. Chce nám dať slobodu. Chce, aby keď očakávame na neho a na jeho zjavenie, tak chce nás až viesť do konca a chce nás priviesť do večného života. Preto je dôležité, aby bol Ježiš základom a kráľom a pánom aj nášho cirkevného zboru. Pretože on nám pomáha. Pretože on je zárukou a istotou toho, že všetko to, čo nás trápi,
z čoho si nevieme rady, z čoho sa nevieme vymotať, čoho sa nevieme zbaviť, tak nám proste dá silu, aby sme to prekonali. A keď už máme pocit, že už sa všetko, čo sme milovali, stratilo, tak nám opäť ukáže svoju lásku a naučí nás opäť milovať. Tak to je. Takže naučme sa teda Bohu ďakovať za jeho vernosť, za spoločenstvo, ktoré môžeme mať s Ježišom Kristom, s našim Pánom, a za spoločenstvo, ktoré môžeme mať navzájom. Že je to cenné a vzácne. Veľa zborov hovorí o tom, o nejakom rozkvete, alebo o duchovnom raste, alebo ja neviem o čom všetkom, o rozvoji, keď hovorí, pribúdajú nám ľudia. Ja sa vždy teším, keď sa stretnem alebo sedím na káve s mojím bratom Vladom Lamperom, vždy v každej modlitbe povie, nech sa zaplnia všetky lavice v Radvanskom kostole. Vždy som vďačný za túto modlitbu. A prosím vás, modlite sa aj vy túto modlitbu, nech Pán Boh zaplní lavice tohto kostola. Ale pridajte k tomu ešte tú druhú vetu. Vykúpencami, ktorí sú vykúpení krvou Pána Ježiša a jeho milosť a jeho vykúpenie si osvojili. Stalo sa ich vykúpenie, stali sa jeho vykúpencami a prijali, že na Golgote Ježiš zomrel aj za ich hriechy. Tak to bude skvelé. Predstavte si 400 ľudí, ktorí vedia, že Ježiš je základom ich života. To už potom bude Radvaň a Bystrica trošku inak cítiť. Nebuďme v defenzíve. Není čas na defenzívu. Je čas na to, aby sme išli dopredu a žili. Ale je čas aj na to, aby sme si povedali, že oveľa dôležitejšie ako plný kostol je to, aby sme našli spásu a záchranu v Kristovi. Aby sme toto posolstvo šírili ďalej medzi ľudí. Tak toto som chcel tak nejako povedať. A toto posolstvo nech sa stane súčasťou našich životov, že aby sme mohli neprestajne ďakovať Bohu, aby som mohol neprestajne ďakovať Bohu za vás, za Božiu milosť, ktorú ste prijali a ktorá je súčasťou vášho života. Nie preto, že to je moje víťazstvo, v žiadnom prípade. To ani náhodou nie. Ale preto, že kto prijal Božiu milosť, tak má večný život. Vďaka Bohu za to. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský Otče, osláv medzi nami svoje meno. Zjav a utvrd nás v tom, že si mocný a slávny kráľ neba i zeme. Ja ti ďakujem, že môžeme toto posolstvo mať vo svojom živote a ďakujem ti za tých, ktorí toto posolstvo o tom, že si veľký a mocný kráľ, majú vo svojom srdci. Lebo pokiaľ ťa nebudeme chváliť a velebiť za tvoju veľkosť, za to, aby sa posvetilo tvoje meno medzi nami, tak stále ako keby zostalo v úzadi to, že ty si pánom, ty si kráľom a ty si vládcom tohto sveta. A je to dôležité preto, že keď ťa príjmeme ako vládcu a kráľa, keď sa to stane súčasťou nášho života a budeme žiť v tom poznaní, v tej viere a budeme sa tešiť a radovať, že si tým vládcom a kráľom, tak vlastne potom není problém, aby sme prijali a uverili, že ty môžeš konať v našich životoch. A že naozaj konáš. A že naozaj tá moc je reálna a že reálne pôsobí aj v dnešných dňoch. Prosím ťa, aby si naplnil náš kostol, zaplnil lavice,
Prosím ťa za našu cirkev. Prosím ťa za Ivana Elka, ktorý bol definitívne opäť zvolený na to druhé volebné obdobie. Ale ďakujem ti, Pane, že môžem to prijať ako tvoju vôľu. A ďakujem ti za všetky tie dobré veci, ktoré robí pre túto cirkev, že je takou bariérou a takou ochranou pred všetkým tým nebiblickým, všetkými tými nebiblickými kvázi duchovnými ideológiami, ktoré dorážajú v dnešnom svete aj na cirkev. Tak daj mu teda silu, aby toto dielo konal ďalej a daj mu aj takú rozumnosť, aby vedel rozumne nakladať s peniazmi, aby vedel rozumne a jasne a zretelne komunikovať s ľuďmi, aby si vážil a ctil svojich priateľov a aby naozaj bol to teda človek na tom pravom mieste. Máme sa modliť za tých, ktorí sú vysoko postavení a ja tak úprimne to robím, pretože samozrejme v tomto postavení je jeho rozhodnutia sú oveľa dôležitejšie ako kohokoľvek iného z nás. Tiež ťa prosím za tých, ktorí utrpeli újmu pri týchto povodniach, hlavne za tých, ktorí stratili svojich drahých a blízkych, tak aby si im dal útechu, aby si im dal silu, aby tie materiálne škody, ktoré utrpeli, aby dokázali odstrániť. Ukáž aj takú súcitnú tvár všetkých ostatných, teda nás, ale aj samozrejme vlády, aj všetkých tých kompetentných, aby sa tie následky čo najskôr odstránili. A samozrejme nielen u nás, ale aj v tých okolitých krajinách, kde to bolo ešte častokrát horšie ako na Slovensku. Tak ťa prosíme za naše deti, ktoré sú na konfivíkendovke. A teraz myslím, keď hovorím naše deti, nielen z nášho zboru, ale všetky tie deti z celého nášho seniorátu, aj za tých, ktorí tam s nimi sú, za Daniela Duraja, za nášho Martina a za Petra Kevického, ja neviem, kto tam všetko s nimi bol, tak prosím ťa, aby si im dal takú invenciu a múdrosť, aby dobre tie deti viedli. Prosíme ťa za dnešné odpoludne, aby si nám ho požehnal, aby si nám požehnal naše spoločenstvo. Ďakujem za všetko dobré, čo z tvojej ruky prijímame a dostávame. Nech je chválené a velebené tvoje sväté meno, keď ešte k tebe takto spolu voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na mňa. Sláva Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bude zajtra spevokol, Danka? Áno, zajtra bude spevokol, popoludní o 17. Vo štvrtok bude biblická hodina o 17. V piatok o 3. je príprava konfirmandov. Každý týždeň mi zatiaľ príde nejaký nový konfirmant do prvého ročníka, takže môžete v tom trende samozrejme pokračovať. Do prvého ročníka treba prihlásiť deti z roku 2012, prípadne staršie, ak ešte neboli na konfirmácii. Tak aby, vďaka Bohu, že teda každý rok teraz vyzerá, že budeme paralelne pokračovať a budeme každý rok mávať. Sice nie až také veľké počty, ale predsa len každý rok konfirmáciu. Potom je vždy doraz, samozrejme, po konfirmácii to vždy. A teda toto teraz poviem. Konfirmačná príprava je od 3. do 5. Z toho pol hodinu ich mordujem ja, učím ich. A potom majú dorast, ktorý je od pol 4. do 5. Ale to sú to spojené nádoby, je to jedna hodina, alebo jedno stretnutie. Takže prosím aj rodičov, keby ste na to tak mysleli a pamätali, že aby tie deti tam boli od 3. do 5. Je to dôležité aj kvôli tomu spoločenstvu, aj kvôli tej
tom prostrediu, aj kvôli tej výchove, ktorú tam dostávajú. Tak. Vždy v piatok večer sú rodinky, na ktoré tiež príďte. Je to celkom také zaujímavé spoločenstvo, kde tiež teda je aj slovo, sú potom extra je mládež, sú chvály, potom mládež ide, má svoj program, deti majú svoj program a my, čo už nie sme ani deti, ani mládež, tak máme tiež svoj program. Takže ste na to tiež srdečne pozvaní. Viem, že sa začínali o 6, teraz sa zvykneme tak skoro o 6:30 stretnúť, ale hovorím to aj pre tých našich nových, ktorí sú tu, kľudne príďte. Je to dobré spoločenstvo a je tam príjemná atmosféra. A je otvorené pre všetkých, samozrejme. Tak, na budúci týždeň, ak Pán Boh dá, ak dožijeme, bude príslužená velebná sviatosť Večere Pánovej. Myslím, že som povedal všetky dôležité oznamy. Teraz v záverečnej liturgii zaspievame prvý verš piesne 221, potom bude nasledovať antifona 52. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten chráni a ostríha srdce i mysle všetkých vás v Kristu Ježiši, Pánovi našom, požehnanom od teraz až na veky. Amen. Buďme činiteľmi slova, haleluja. V duchu a pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Synu Boží i Dávidov, ktorý si naplnil zákon Boží za nás, ďakujeme Ti za Tvoju milosť, preukázanú nám padlému ľudskému pokoleniu. Prosíme Ťa, pokorne ráč nás zachovať v pravej známosti zákona i evanjelia svojho a daj, aby sme ťa celým srdcom milovali a svojim blížnym všetko dobré konali. Odním od nás všetky hriechy a pomôž nám, aby sme ochotne a s radosťou Tvoju svetú vôľu plnili. A to pre zásluhy a meno Tvoje sväté na veky požehnané.
Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.